Biely kameň, nadmorská výška 1135 metrov nad morom. Biely kameň je zaujímavý bravnatý vrchol, niekedy nazývaný aj ako Biela skala, a nachádza v severovýchodnej časti pohoria Vtáčnik. Jeho severné a východné svahy tvorí dlhý a veľmi strmý skalný zráz, predstavujúci ukážku stĺpovitého rozpadu lávových prúdov. Konečne troška rovinka. Tak stúpame k murovanej chate. Náročno stále na hrane. Blížime sa k turistickému smerovníku pod Chorvaticou. Takýto kameňový terén a riadne hrbatý. Dostali sme sa už pri kaplnku, je tak trochu zašitá. A Katka týmto 15% stúpaním ide ako pogačar. Raz cestník, Dierovce. My pokračujeme doprava. Je križovatka. Ideme sem. Biely kameň je zaujímavý bravnatý vrchol, niekedy nazývaný aj ako Biela skala, a nachádza v severovýchodnej časti pohoria Vtáčnik. Jeho severné a východné svahy tvorí dlhý a veľmi strmý skalný zráz, predstavujúci ukážku stĺpovitého rozpadu lávových prúdov. Tu niekto zrútil strom, nejaký goliáš. Na tento vrchol sme sa vybrali v krásnom horúcom slnečnom dni z Prievidze na Biely kameň bicyklom. Prichádzame k ďalšiemu cestníku pod Bielým kameňom. Uvidíme, čo je v tebe. Tak. Vyštartuje ako dole kopcom. Takže máme tu také nadhazovačky, trčiace korene. Daj si troška ťažší prevod. Ešte 100 metrov. Ešte. Výborne. Neviem. Tak, tu sú najkrajšie výhľady v Prievickom okrese. Tieto stĺpovité lávové prúdy sa stále rozpadajú. Dole kopec metrov. Na Biely kameň. Tak tento kúsok sa tu riadne zosýpa. Keby sme hodili zapalku, tak padá Boh vie koľko. Niekedy je dokonca v lokalite počuť praskanie, čo nasvedčuje, že bralu hrozí odtrhnutie a možno i zánik tejto krásnej prírodnej atrakcie. A ty sem prídeš aj s bicyklom. Z vrcholových častí sa naskytá nevydaný polkruhový výhľad. Možno odtiaľto pozorovať veľkú časť krajiny od Veľkej Fatry po Štiavnické vrchy. Na Biely kameň v súčasnosti nevedie nejaký značený turistický chodník, okolo vrchu však prechádza červená turistická značka. A ďalší cieľ, Veľký Gríč. Au! Jo! Konár mi strelil do prstov.
Návšteva vrcholových partií a oblasti priamo pod skalným amfiteátrom je síce možná po vychodených neoficiálnych chodníkoch, nikomu sa to však neodporúča. Skaly neustále hrozia zrútením. Takto sa ide na Veľký kríž posledných 500 metrov. Kamene, kamene a len kamene. Veľký kríž 971. Opa. Gratulujem. Handlová. Katka zdraví a bezpečne. Tak zjazd dlhou lúkou. Dúfam, že nikto nevykopá cez cestičku nejaký zákop.